ďalšia scénka s názvom Lachtan. Vítam, dnes sme sa tu stretli v bratislavskej zoo. Dnes vám predstavím nášho najväčšieho miláčika, je to Lachtan kalifornský, takzvané tuleň. Tento náš miláčik má 3 roky, síce je u nás rok a pol a tento náš miláčik má pracovné meno Piškotík. Piškotík, poď sa nám predstaviť. To sú len ľudia. Fontánku. Áno, tak si šikovný. Tak a teraz vylez na devničku, ale klauníkovský. Áno, tak si šikovný. A áno, tak si šikovný. A prvý trik, ktorý sme sa tu s Piškotíkom naučili, určite každý z vás pozná, je to práca s loptou, keďže lachtani milujú loptu. Si pripravený? Áno, tak si šikovný náš Piškotík. Tento náš Piškotík je strašný humorista, naučil sa taktiež aj množstvo grimás. Ako prvá bude? Zlý žralok. A teraz dobrý žralok. Áno, tak si šikovný. A teraz si oddychneme a ideš si zaplávať. Tento náš Lachtan kalifornský vie plávať 25 až 30 km v hodine a taktiež zožere 3 až 5 kg ryb denne, preto sa ho snažíme krmiť každý deň. Dobre, a teraz naspäť na devničku. Ďalší trik, ktorý vám predvedieme, je práca s plutvami. Piškotík, si pripravený? Takže ako prvé mávame, to poznáš. A teraz štartujeme auto. A teraz už riadíme. A zaradíme jednotku. A teraz dvojku. A teraz pustíme rádio. A teraz, Piškotík, budeme havarovať. Aha, budeme sa a hanbíme sa haváriu. A veľmi sa hanbíme za haváriu. Ďalší trik, ktorý vám predvedieme, nám trval veľmi dlho nacvičiť, preto sa veľmi sústrete. Piškotík, tebe sa niekto páči? Áno, a máme tu opäť, tak ako každý samec, musí byť aj tento náš Piškotík druhý. Takže Piškotík, ukážeš mi dievča, ktoré sa ti páči? Áno, a keď už za ňou aj pláve, vyznáva aj veľkú lásku, takže je toto veľmi dôležité. Ukážeš mi tú slečnu? Takže chceš, aby sem niekto k nám prišiel? Áno, a kto je to? Táto slečna? Áno, mohla by som ťa poprosiť. Áno, vítam ťa tu medzi nami, ako sa voláš? Lucia. Piškotík, páči sa ti slečna Lucia? A chcel by si od nej pusinku? A malú pusinku? Veľkú pusinku? Tak zatiaľ dáme malú pusinku. Áno, tak, milí priatelia, toto už je veľmi vážne, preto sme tu pripravení na každú takúto situáciu. Piškotík, dáme Lucii náš obľúbený dress code? Áno, súhlasíte, poďte si spolu zaplávať.
priatelia, oni si pôjdu asi zaplávať, takže my budeme pokračovať v programe a ukončíme to. Čiže... Tam sa môže ísť prezviska.